Milí priatelia, drahí Zlatomoravčania, volám sa Jan Fintor a rozhodol som sa kandidovať na post primátora mesta Zlaté Moravce. Mám rád naše mesto a nie som spokojný s tým, kam sa posúva. Roky počúvame tie isté sľuby a riešime tie isté problémy. Rozbité chodníky, nedostatok parkovacích miest, zanedbané verejné priestory, skátrané budovy. Mnohí ľudia už prestali veriť, že sa to dá zmeniť. Ja nie. Verím, že naše mesto má o mnoho väčší potenciál. Narodil som sa tu, chodil som tu do základnej školy aj na gymnázium. Dnes tu spolu s manželkou vychovávame naše dve deti. Toto je môj domov a záleží mi na tom, ako bude v budúcnosti vyzerať. Chcem žiť v meste, na ktoré budeme hrdí. V roku 2022 som získal dôveru ľudí a posledné roky pôsobím ako mestský poslanec. Spoznal som mesto znútra, jeho problémy, ale aj príležitosti. A som presvedčený, že potrebuje viac energie, viac výsledkov a lepšiu spoluprácu. Nie ďalšie výhovorky a premárnené roky. Preto kandidujem. Mojimi prioritami budú postupná oprava chodníkov v celom meste, riešenie novej križovatky pri Farskom kostole, nové parkovacie miesta na ulici Pribinovej a SNP, ale aj na sídliskách, vytvorenie moderných uzamknateľných stojísk a zvýšenie bezpečnosti dobudovaním inteligentného kamerového systému. Nehovorím, že všetko zmeníme hneď, ale hovorím, že je čas začať. Je čas prestať akceptovať priemer a posunúť Zlaté Moravce vpred. Zlaté Moravce si zaslúžia zmenu.